Školský rok 2023-2024 je od pondelka 4. septembra realitou a pochopiteľne sa týka aj žiakov navštevujúcich školy v Moldave nad Bodvou. Základná škola ČSA má zo všetkých najviac, a to 680 žiakov rozdelených do 30 tried. Svoj prvý školský rok začalo 63 prvákov v troch triedach. Základná škola Severná mala na začiatku školského roka v 15 triedach dokopy 284 žiakov. Otvorila aj dve triedy s 34 prvákmi. Alapi škola Sepší pokrýva 530 žiakov v 29 triedach, pričom 6 z nich je určených žiakom so špeciálnymi požiadavkami. Prvákov je celkovo 84. Škola sa znova zapojila do národného projektu Pomáhajúce profesie v edukácii detí a žiakov, vďaka ktorému dvaja pedagogickí asistenti budú pomáhať vo výchovno-vzdelávacom procese. Školský podporný tím teda celkovo pozostáva z 9 pedagogických asistentov a 2 sociálnych pedagógov. Celkovo 275 žiakov a študentov prešlo začiatkom školského roka bránami cirkevnej spojenej školy. Spomenuté číslo zahŕňa škôlkarov, žiakov aj gymnazistov, ktorí naplnili doved na 16 tried. Otvorená bola jedna trieda s 20 prvákmi. 118 študentov v 7 triedach má gymnázium Štefana Mojzesa. 8-ročné gymnázium privítalo v príjme celkovo 17 študentov a 4-ročné gymnázium otvorilo prvý ročník so 17 študentmi. Školský rok 2023-2024 odštartoval aj na strednej odbornej škole agrotechnickej, kde budú študenti získavať cenné informácie a návyky v danej oblasti. Na záver ešte jedna dôležitá výzva. Mesto Moldava nad Bodvou vyzýva rodičov s trvalým pobytom v Moldave nad Bodvou, ktorí zapísali svoje dieťa prváka v základnej škole a predškoláka v prípravnom ročníku materskej školy do inej ako moldavskej školy, aby túto skutočnosť oznámili na mestský úrad na odbore školstva na Bartalošovej 16. Urobiť tak môžu osobne, písomne, telefonicky alebo mailom. Mesto podľa zákona vedie evidenciu detí, ktoré majú nastúpiť na povinnú školskú a predškolskú dochádzku, a rodičov nezapísaných alebo inde zapísaných detí bude následne po tomto oznáme aj písomne vyzývať k dokladovaniu splnenia si tejto povinnosti. Rodičom a zákonným zástupcom detí, ktoré bezdôvodne nenastúpia do školy a do prípravného ročníka materskej školy, bude udelená pokuta vo výške 331,50 €. Všetkým škôlkarom, školákom a študentom prajeme úspešný vstup do nového školského roka.